vítam vás u nového videa na kanáli Tomáš Play. Áno, zmenil som si meno kvôli tomu, že kvôli tomu bývalému menu nebolo dobré. Tak už je zmenené, tak dúfam, že sa vám bude asi páčiť vyššie, ale tak to vôbec nevadí. A dneska mám na pláne dostavať domček a možno pôjdem ťažiť, uvidím ešte, ako to postíham, ale tak to postíham, uvidíme. Vlastne keď už steny mám, tak už len strechu a tú väžu, no tak dobre, no tak poďme na to. No jak to urobím? Zaraz nad tým tak premýšľam, že takto poďme na to. Dobre, urobíme to takto. Nie, to je zle. Tu dám tu dám toto. No neviem, jak sa to volá, však to... No, polienko, áno. A vlastne, no takto, no, dobre. To bude vyzerať asi dobre. To bude taká vyhliadková väža asi a zvyšok už urobím takto s plenkou. Aj keď neviem, čo to má z vyhliadkovou väžou, ale že to nevadí. Dobre, to sa stáva, toto tu. Ale tak to vôbec nevadí, tak ja to urobím aj na tejto strane a bude. No, dobre. Zdá sa mi to z tejto strany, alebo... Tieto plenky asi poviem s bratom vytredovať, takže tá plenky, polienka. Myslíte, že to prežije? Dám sa vlastne. Takže poďme. Abo viete čo, ja už skrátím nejaký kus. Toto bude stačiť. Nie určite. Zvyšok si odložím a poviem napríklad trochu toto vytredím. Vymením niečo za niečo. Možno za uvidím ešte, čo bude mať. A
teraz to by som dal asi torčku, lebo to je taký tmavý kútik a to musím potom dostávať. Keď mi zostane drevo, tak niečo dám aj na strechu zase. No. Tak. To je dobré. Na čo hovoríte na tú vežičku? Podľa mňa je to dobré, akože nič tomu nechýba, aj keď možno. Ja premýšľam, že tuto by som dal teoreticky. Dobre, tak na to dáme kameň. To pôjde. Nevyzerá to tak zlo, ako som predpokladal, takže... Ale teraz akože... To je problém. Tak to musíme ešte dať toto. Aha, no tak ale toto je trošku väčší problém, než som predpokladal. Tak to musím predložiť, ale toto... Aha, no tak to mi trošku... No to mi nejako nevychádza matematicky, to jak som mohol spraviť. Semička, no dobre, no tak zoberieme zase Dobre, a teraz ideme si z Deepslate, keďže som si vykraftil už dávnejšie toto, tak si ideme z Deepslate urobiť toto. Raz, 2, 3, 4 a máme. Ideme to tam dať a musíme tie torčky, koľko ich má? 37, vykraftím si ďalšie. To nevypáli drevo, keďže sa mi nechce na tú objemíňa. Tak. To nevyzerá akože zle. Tá plocha vyzerá úplne, no akože to je, ale to nevadí. To sa nejako opraví asi. Ja si myslím, že to nie je až také zle, aj keď to tak vyzerá. To
ísť ťažiť, takže ja dostávam mob trapku a potom pôjdeme ťažiť, aby som si nejaké irony a ja spravím tú mob trapku tak, aby to bolo na hopre. Asi to napojím tak. Takže poďme si tuto naťažiť kameň. Som urobil takú inventúru, keď som ešte nemal túto oni. Odporúčam vám ináč, keď máte takto cobblestone farmu, tak odporúčam vám, aby ste si 100% dali pod to, ak máte obsidian, lebo keď pôjdete kopať so železným alebo kamenným klompáčom, tak môžete stále stlačať, proste mať stlačené kopanie a vám to nevykopuje ten blok pod tým a to sa celkom vyplatí. Takže tak. Neviem, koľko budem potrebovať, ale cobblestone na tú trapku, ako je. Určite veľa kubríkov. No tak dámy a páni, toto je môj brat. Výborne. On postavil ten farmársky domček, musím ho pochváliť celkom pekne. Myslím ten domček. A aj našiel takú peknú kejvku, kde som našiel 12 diamantov. Dúfam, že mi ich teraz nešiel zobrať, lebo ja ich mám tam uložené. Tak 11, ale ešte mám nejaké diamanty. Alebo viete čo, ja si ešte diamanty asi presťahujem. Aj s postelou. Aj toto si zoberiem. To si dám doma. No a keďže ďakujem vám za jeden odber a like, áno, a like na minulom videu. Veľmi si to cením. Tak dúfam, že na tomto videu to budem nejak podobne úspešné. A keď tu tak kopem, tak by som vás to poprosiť, dajte odber na môj kanál. Zdarma, nič vás to nestojí a veľmi vás to podporí. Takže poďme si ten kameň nakopať. Asi bude stačiť 1,5 staku, myslím. No ľudia, tak asi postavíme tú mob trapku a pár z vás kopania. Takže máme už niečo vyššie po 1,5 staku, to je asi výhodné. A poďme si krásne miesto, určite túto. Takže skopeme ja som dobrý, ja som si nevykraftil lopatu, no tak poďme si vykraftiť lopatu. No ten domček vyzerá oveľa lepšie s tým
tými vežičkou, no teda s tou vežičkou vyzerá celkom lepšie na to. Aj to tak nechám, asi nebudem ho už meniť. Keď tak ho zmením po medzi videami. Mám dosť dreva. Aha, tak to vidím. Zoberieme lopatu, sekerku, asi potrebujem neviem. Aj keď budem si musieť vykraftiť 100% trapdoory, lebo tí, čo nevedia, tak to je potrebné pri mob trapke, lebo mobovia si myslia, že trapdoor je vlastne jeden celý blok, keď ho zavrete a ako inteligentní mobovia tam padnú, takže sa to vyplatí. Keďže tu je taká diera, videjko, keďže sme ešte pred natáčaním včera našli poza kamery vlašky a ako našel som mi nejaké 2 diamanty alebo 3 a tak som spokojný. Tí pavúci neboli. Ja si to nepamätám. No tak určite to budem musieť nájsť. A pokiaľ viete, ako spraviť, aby sa mi tam pavúci nespavnovali, lebo ja by som chcel spraviť 2 mob trapky. Jedna taká, druhá taká. Hádam, to stávam dobre. 1, 2, 3... Koľko blokov to má byť vo výške? Akože vysoko to má byť. Počkajte, napíšem bratovi, keďže je vo vedľajšej miestnosti. No takže ľudia, zistil som, že asi budem musieť... Tak toto je skvelé. Že urobím z toho part 2. Takže toto bude koniec tohto videa a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak, čaute.